Náš tím čaká v útorok večer jeden z najdôležitejších zápasov poslednej dekády. V barážovom stretnutí o účasť v budúcom ročníku Nikkei ligy vycestujeme do Zlatých Moraviec, kde nás preverí domáci FC Vion. Úvodný výkop prvého zápasu, ktorý povedie ako hlavný rozhodca Filip Glova, je naplánovaný na 20. hodinu. Priamy prenos odvysiela TV Dajto. Tak myslím si, že motivácia je jasná pre každého jedného hráča, čo je v kabíne. Sme nastavení aj týmto smerom, takže si nepripúšťame iný možný spôsob toho dvojzápasu, iba proste poraziť Vion a byť naďalej v lige. Klub od Rieky Žitavy sa po roku v druhej lige pokúša o návrat medzi elitu. V sezóne nazbieral 52 bodov, čo mu vynieslo konečné druhé miesto. Záver sezóny mu však nevyšiel podľa predstav, kedy nestačil na Púchov ani Zvolen. Zverencov trénera Romana Hudeca počas ročníka zdobila najmä pevná defenzíva, ktorá dovolila svojim súperom skórovať iba v 18 prípadoch. Tak majú v mužstve individuality, ktoré budeme musieť pokryť a na ktorých si budeme musieť dávať pozor. Majú vysokých útočníkov, v strede zálohy majú kvalitných hráčov. Budeme musieť dávať pozor na ich rýchle breaky, majú tiež rýchlostné typy krídiel, takže myslím si, že budeme musieť byť ostražití tak na všetko. Nie sú na tom až tak, že nemajú čo stratiť, že tiež proste tú celú sezónu bojovali o to, aby sa dostali do najvyššej ligy, takže pre nich aj pre nás to bude po tej psychickej stránke náročné. Naše mužstvo okolo kapitána Damiana Bariša musí napriek výhre v poslednom kole o svoju ligovú príslušnosť zabojovať baráži. Máme tak pred sebou ešte dve mimoriadne dôležité bitvy. Veríme, že náš celok túto neľahkú úlohu zvládne a zo Zlatých Moraviec si prinesie čo najlepší výsledok pred domácou odvetou. Tá je na programe v sobotu o 17. hodine. V posledných zápasoch sme aj ukázali, aj som cítil z mužstva takú tímovosť, že sme, aj keď sme mali už dlhý čas na to, aby sme to zlomili na našu stranu, že teraz sme proste išli za tým víťazstvom, ale ideme hlavne do toho prvého zápasu s tým, že nebudeme na nič čakať a budeme chcieť uspieť hneď u nich.